cesta ku Kristovi. Štvrtý kapitola, vyznanie. Ten, kto zakrýva svoje previnenia, nebude mať úspech, kto ich však vyzná a opustí, dôjde milosrdenstva. Príslovia 28,13. CK 26,1. Podmienky Božej milosti sú jednoduché, spravodlivé a rozumné. Pán od nás nežiada nič ťažké, aby nám boli odpustené hriechy. Nemusíme robiť dlhé, únavné púte, nejaké mučivé prejavy pokánia, ktoré by nám sprostredkovali milosrdenstvo nebeského Boha alebo odčinili naše prestúpenie, pretože každý, kto vyzná a zanechá svoje hriechy, dôjde milosrdenstva. CK 26,2. Apoštol píše, vyznávajte si navzájom hriechy a navzájom sa modlite za seba, aby ste sa vyliečili. Jakoba 5:16. Svoje hriechy vyznávaj Bohu, lebo len on ich môže odpustiť a svoje chyby si vyznávajte navzájom. Ak si urazil svojho priateľa alebo blížneho, vyznaj mu svoju neprávosť a jeho povinnosťou je ochotne ti odpustiť. Potom pros Boha o odpustenie, pretože ranený brat je božím vlastníctvom a ublížením bratovi zhrešil si vlastne proti jeho stvoriteľovi a vykupiteľovi prípadu sa ujíma jediný pravý prostredník, náš slávny veľkňaz, ktorý cíti s našimi slabosťami a môže nás očistiť od každej poškvrny neprávosti, Židom 4,15. CK 26,3 Tí, čo sa uznaním viny nepokorili pred Bohom, nesplnili prvú podmienku prijatia. Ak sme neokúsili zármutok, ktorý netreba ľutovať, ak sme v pravej pokore a skrúšeným duchom nevyznali svoje hriechy a nezošklivili si svoju neprávosť. Tak sme ani nikdy úprimne nehľadali odpustenie hriechov a ak sme ho nehľadali, nenašli sme ani boží pokoj. Jediným dôvodom, prečo nám neboli odpustené minulé hriechy, je naša neochota pokoriť sa a splniť podmienky slova pravdy, ktoré nás o tom výslovne pouča. Význanie hriechu, či už verejné alebo súkromné, má byť ochotné a úprimné, ale nie vynútené. Nemá sa diať ľahostajne a nedbalo, no ani nasilu od tých, čo si ohavnosť hriechu nejako neuvedomujú. Význanie vychádzajúce z hĺbky duše nájde Boha nekonečného zľutovania. Žalmista hovorí, blízky je hospodin tým, čo sú skrúšeného srdca, pomáha tým, čo sú ubitého ducha. Žalm 34,19. CK 26,4. Pravé význanie je vždy určité a doznáva jednotlivé hriechy. Tie môžu byť takého rázu, že ich možno vyznať len Bohu môžu to byť neprávosti, ktoré treba vyznať jednotlivcom, teda tomu, komu sa ublížilo, alebo môžu byť zjavné a tie treba vyznať verejne. Každé vyznanie má však byť určité a priame a má doznávať hriechy, ktorých sme sa dopustili. CK 27,1 V Samuelovej dobe sa Izraelci vzdialili od Boha. Znášali následky hriechu, lebo stratili vieru v Boha a prestali dôverovať jeho mocnému a múdremu vedeniu národa. Prestali sa spoliehať, že obháji a ubráni svoje dielo. Odvrátili sa od vládcu vesmíru a túžili po takej vláde, akú mali okolité národy. Nenašli pokoj, kým jasne nevyznali, ku všetkým svojim hriechom pridali sme ešte i to zlo, že sme si žiadali kráľa. 1. Samuelova 12,19. Bolo treba vyznať hriech, z ktorého boli usvedčení. Nevďačnosť im tiesnila duše a odlučovala ich od Boha. CK 27,2. Vyznanie bez úprimného pokánia a nápravy Boh neprijíma. V živote musia nastať prenikavé zmeny a treba odstrániť všetko, čo Boha uráža. Taký bude dôsledok skutočného zármutku nad hriechom. Je teda zrejmé, čo sa od nás žiada, umite sa, očistite sa, odstráňte svoje zlé skutky spred mojich očí. Prestaňte zle robiť, učte sa dobre robiť, hľadajte pravdu, ujímajte sa utláčaného, prisudzujte právo sirotám, zastávajte sa vdov. Izaiáž 1,16,17 Takže bezbožný vráti záloh a nahradí, čo ulúpil, ak sa bude spravovať ustanoveniami života, ak nespácha neprávosť, určite bude žiť a nezomrie. Ezechiel 33,15 Pavel hovorí o pokání toto aj hľa, už to, že ste sa rmútili podľa vôle Božej, aké snaženie vyvolalo u vás, akú obranu, akú nevôľu, aký strach, akú túžbu, akú horlivosť, akú odvetu. Vo všetkom ste sa dokázali čistými v tejto veci. 2. Korintianom 7,11. CK 27,3. Keď hriech umrtvil mravnú citlivosť, priestupník nevidí nedostatky svojho charakteru ani si neuvedomuje rozsah spáchaného zla a ak sa nepoddáva presvedčujúcej moci Ducha Svetého. Zostáva čiastočne slepý voči svojmu hriechu. Jeho vyznania nie sú úprimné ani pravdivé. Každé doznanie viny sprevádza určitým ospravedlňovaním svojho počínania a tvrdením, že keby nebolo istých okolností, nebol by sa dopustil toho či onoho karhaného skutku. CK 28,1 Keď Adam a Eva zjedli zakázané ovocie, zmocnila sa ich hamba a hrôza. Prvou ich myšlienkou bola snaha ospravedlniť svoj hriech a uniknúť strašnému rozsudku smrti. Keď sa ich pán potom pýtal, ako sa to stalo, Adam odpovedal čiastočným obvinením Boha a čiastočnou obžalobou svojej ženy. Žena, ktorú si mi dal, aby bola pri mne, dala mi zo stromu. I jedol som. Žena zvalila vinu na hada, had ma podviedol, nuž jedla som. 2. Mojžišova 3,12.1.3. Prečo si stvoril hada? Prečo si mu dovolil vojsť do Edenu? Tieto otázky boli obsahom jej výhovorky a tým bola zodpovednosť za ich pád zvalená na Boha. Duch seba ospravedlňovania má svoj pôvod vodcový lží a prejavil sa vo všetkých Adamových synoch a cérach. Také vyznania nie sú spodnetu božského ducha a Boh ich nepríjme. Pravé pokánie vedie človeka k tomu, že svoju vinu bude znášať sám a úprimne, nepokritecky ju vyzná. S publikánom neodvažujúcim sa ani oči pozdvihnúť k nebu bude volať, Bože, buď milostivým nehriešnemu. Tí, čo doznávajú svoju vinu, budú ospravedlnení. Pretože Ježiš sa odvolá na zásluhy svojej krvi v záujme kajúcnika. CK 28,2 Príklady pravej ľútosti a pokory v Božom slove svedčia o takom pokání, v ktorom nie to nejakej výhovorky za hriech ani snahy po seba ospravedlnení. Pavel sa nechcel ospravedlňovať. Svoj hriech opisuje čo najvernejšie, bez snahy zmenšiť vinu. Píše, mnohých svetých som pozatváral, keď som dostal moc od veľkňazov. A keď ich mordovali, schvaľoval som to. Áno, po všetkých synagógach často som ich trestami nútil rúhať sa a v nesmiernej zúrivosti prenasledoval som ich aj po vidieckých mestách. Skutky Apoštolov 26,1011 Neváhal vyhlásiť, Kristus Ježiš prišiel na svet, aby spasil hriešnikov. Medzi nimi som ja prvý. 1. Timotovi 1,15. CK 28,3 Pokorné a skrúšené srdce ovládnuté pravým pokáním si aspoň čiastočne uvedomí Božiu lásku a cenu Golgoty. Ako syn vyznáva previnenia svojmu láskavému otcovi, tak úprimný kajúcnik vyzná všetky svoje hriechy Bohu. V písme čítame, ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od všetkej neprávosti. 1. Jána 1,9, CK 29,1. Cesta ku Kristovi. 5. kapitola Odovzdanosť Božie zasľúbenie znie, budete ma hľadať a nájdete ma, keď ma budete hľadať celým srdcom. Jeremiáš 29,13. CK 30,1. Bohu treba odovzdať celé srdce, inak nikdy nenastane zmena obnovujúca v nás jeho podobu. Svojou hriešnou prirodzenosťou sme Bohu odsudzení. Duch Svetý opisuje náš stav takto, mŕtvy pre vlastné prestúpenie a hriechy, celá hlava je nemocná, celé srdce choré. Nič zdravého na ňom. Satan nás pevne drží vo svojom osídle, zotročených plniť jeho vôľu. Efeským 2,1, Izaiáš 1,56, 2. Timotovi 2,26. Boh nás chce oslobodiť a uzdraviť. Pretože si to vyžaduje úplnú premenu, obnovu celej našej prírodzenosti, musíme sa mu bezvýhradne odovzdať. CK 30,2. Boj proti vlastnému ja je zo všetkých najťažší. Zrieknuť sa vlastného ja a bezvýhradne sa podriadiť Božej vôli si vyžaduje určitý zápas, no poddanie sa Bohu je nevyhnutným predpokladom obnovy k svetosti. CK 30 30,3. Božia vláda sa nezakladá na otrockej poslušnosti ľudí či na svojvoľnom výkone moci, ako nám ju chce predstaviť Satan. Dovoláva sa rozumu a svedomia. Poďte len a súďme sa, oslovuje tvorca stvorené bytosti, Izaiáž 1,18. Boh nezotročuje vôľu svojich tvorov. Nemôže príjmať podstup, ktorá nie je dobrovoľná a rozumná. Vynútená podriadenosť by bola prekážkou každého skutočného rozvoja mysle a charakteru. Človek by bol len automat. Stvoriteľ nemá taký zámer. On chce, aby ľudia, vrcholné dielo jeho tvorivej moci, dosiahli najvyšší možný rozvoj. Predstavuje nám dokonalé požehnanie, ku ktorému nás chce doviesť svojou milosťou. Vyzýva nás k odovzdanosti v dôvere, aby v nás mohol uskutočniť svoju vôľu. Je na nás, aby sme sa rozhodli, či budeme vyslobodení z otroctva hriechu a budeme mať podiel na slávnej slobode božích detí. CK 30,4. Ak chceme patriť Bohu, musíme sa vzdať všetkého, čo by nás mohlo od neho oddeľovať. Preto Spasiteľ hovorí, nikto z vás nemôže byť učeníkom, ak sa nezriekne všetkého, čo má. Lukáš 14,33 treba sa vzdať všetkého, čo by mohlo odvracať srdce od Boha. Modlou mnohých je bohatstvo. Satan ich zotročuje milovaním peňazí a túžbou po majetku. Iným ide o dobrú povesť a svetskú slávu. Idolom ďalších je sebecký pohodlný a bezstarostný život. Tieto otrocké putá treba však zlomiť. Nemôžeme napolo patriť pánovi a napolo svetu. Božími deťmi sme len vtedy, keď sme nimi úplne. CK 31,1. Mnohí vyznávajú, že slúžia Bohu, no poslušnosť jeho zákonu, utváranie správneho charakteru a väčšinu spásu chcú dosiahnuť len vlastným úsilím. Ich srdcia nie sú do hĺbky preniknuté Kristovou láskou. Povinnosti kresťanského života sa snažia splňať ako povinnosť voči Bohu v záujme vlastnej spásy. Také náboženstvo nestojí za nič. Keď v srdci prebýva Kristus, človek je ním taký zaujatý a jeho láskou a radosťou zo spoločenstva s ním taký preniknutý, že stratí zo zreteľa vlastné ja. Láska ku Kristovi bude hlavnou pohnútkou jeho činnosti. Ľudia uchvátení Božou neodolateľnou láskou sa nepýtajú, koľko úsilia majú vynaložiť na splnenie Božích požiadaviek, nehľadajú ich najnižšiu mieru ale usilujú sa o dokonalý súlad s vôľou svojho vykupiteľa. Ochotne sa zriekajú všetkého a prejavujú záujem úmerný hodnote toho, za čím idú. Vyznávanie Krista bez tejto hlbokej lásky je len prázdna reč, bezduchá formalita a ťaživé otroctvo. CK 31,2 Myslíš si, že odovzdať všetko Kristovi je priveľká obeď? Spýtaj sa, čo pre mňa obetoval Kristus. Boží Syn pre naše vykúpenie obetoval všetko život, lásku i utrpenie. Máme snáď my, ktorých tak veľmi miloval, odvrátiť od neho svoje srdcia. V každom okamihu svojho života prijímame požehnania jeho milosti a práve preto si ani neuvedomujeme hĺbku nevedomosti a úbohosti, z ktorej sme boli zachránení. Môžeme hľadieť na toho, ktorého naše hriechy prebodli, a preca svojvoľne pohrdať všetkou jeho láskou a obeťou. Môžeme a zda z hľadiska nekonečného poníženia pána Slávy reptať, že do života smieme vojsť len cez prekážky a v pokore. C.K. 31,3. Nejednopišné srdce sa pýta, prečo sa musím kajať a koriť, ak chcem mať istotu, že Boh ma príjme. Odkazujem vás na Krista. Bol bezhriešný a čo viac, bol kniežaťom neba, ale z lásky k ľudstvu stal sa hriechom na miesto človeka. Počítaný bol s priestupníkmi, hoci on zniesol hriechy mnohých a zastúpil priestupníkov. Izaiáš 53,12. CK 32,1. Čoho sa však zriekame my, ak sa vzdávame všetkého? Hriechom poškvrneného srdca, aby ho Ježiš obmil svojou krvou a spasil svojou najčistejšou láskou. A predsa ľuďom prípadá zaťažko vzdať sa všetkého. Hambím sa to počúvať, hambím sa o tom písať. CK 32,2. Boh od nás nežiada, aby sme sa zriekli niečoho, čo je v našom najlepšom záujme. Vo všetkom, čo koná, má na zreteli blaho svojich detí. Kiež by si všetci, čo sa nerozhodli pre Krista, uvedomili, že im chce ponúknuť niečo oveľa lepšie, než o čo sa usilujú sami. Najviac si človek ubližuje a najväčšej nespravodlivosti voči sebe sa dopúšťa vtedy, keď myslí a koná proti Božej vôli. Nijakú radosť nemožno nájsť na ceste odporujúcej tomu, ktorý vie, čo je dobré a ktorý svojim tvorom praje len to najlepšie. Cesta prestúpenia je cestou biedy a záhuby. CK 32,3. Chybou je sa domnievať, že Boh sa raduje z utrpenia svojich detí. Celé nebo má záujem na šťastí človeka. Náš nebeský Otec neodopiera radosť žiadnemu zo svojich tvorov. Božie požiadavky nás vyzývajú, aby sme sa prestali podvoľovať tomu, čo prináša utrpenie a sklamanie, čo nám zatvára dvere k šťastiu a bráni vstupu do neba. Vykupiteľ sveta príjma ľudí takých, akí sú, so všetkými ich nedostatkami a slabosťami. On nie len, že očistuje od hriechu a svojou krvou zaručuje vykúpenie, ale uspokojuje aj túžby všetkých ochotných znášať jeho jarmo a niesť jeho bremeno. Chce udeliť pokoj a odpočinok všetkým, čo prichádzajú k nemu po chlieb života. Želá si, aby sme konali len to, čo nás povedie k výšinám požehnania, ktoré neposlušní nikdy nedosiahnu. Pravý, skutočne radosný život človeka znamená mať v srdci Krista, nádej slávy. CK 32,4 Mnohí sa pýtajú, ako sa mám odovzdať Bohu. Ty sa mu chceš odovzdať, no uvedomuješ si, že si mravne slabý, v zajatí pochybností a zlozvykov hriešného života. Tvoje sľuby a rozhodnutia sú ako povrazy z piesku. Neovládaš vlastné myšlienky, pohnútky ani city. Vedomie nedodržaných sľubov a nesplnených záväzkov ti oslabuje dôveru vo vlastnú úprimnosť, takže si uvedomuješ, že Boh ťa nemôže prijať. Nemusíš však zúfať, musíš pochopiť skutočnú silu vôle. Je to vedúca sila v človekovi, moc rozhodovania a voľby. Boh dal ľuďom možnosť voľby a je na nich, aby ju uplatnili. Nemôžeš si zmeniť srdce, sám nemôžeš odovzdať Bohu svoje city, môžeš sa však rozhodnúť slúžiť mu. Môžeš mu odovzdať svoju vôľu. On potom bude pôsobiť na tvoje chcenie i skutočné konanie podľa svojej dobrej vôle. Takto sa celá tvoja prírodzenosť dostane pod moc Kristovho ducha. Tvoje city sa sústredia na neho, tvoje myšlienky budú v súlade s ním. CK 33,1 Túžba po dobrote a svetosti je správna, no ak zostane len pri nej, nič nám nepomôže. Mnohí zahynú napriek svojej nádeji a túžbe byť kresťanmi. Nespejú k tomu, aby sa odovzdali Božej vôli. Nevedia sa práve teraz rozhodnúť byť kresťanmi. CK 33,2 Správnym uplatnením vôle môže v tvojom živote nastať úplná zmena. Podriadením vlastnej vôle vôli Krista sa spájaš s mocou, ktorá prevyšuje všetky vládne mocnosti. Získaš silu z hora, aby si zostal neochvejný a stála odovzdanosť Bohu ti pomôže žiť novým životom, životom viery. CK 33,3 Cesta ku Kristovi. 6. kapitola Viera a prijatie keď ti duch svetý prebudil svedomie, čiastočne si si uvedomil zákernú moc viny a na úbohosť hriechu hľadíš s odporom. Chápeš, že ťa odlúčil od Boha a že si v zajatí moci zla. Čím viac sa chceš z neho vymaniť, tým viac poznávaš svoju bezmocnosť. Tvoje pohnútky nie sú čisté, tvoje srdce je poškvrnené. Cítiš, že tvoj život je plný sebectva a hriechu. Túžiš po odpustení, očistení a vyslobodení. Čo máš robiť, aby si získal súlad s Bohom, podobnosť jemu? CK 34,1 Potrebuješ nebeské odpustenie, pokoj a lásku v duši. Za peniaze sa to nedá kúpiť, rozum na to nestačí, múdrosť to nevie dosiahnuť. Nie to nádeje, že by si to docielil vlastným úsilím. Boh ti to však ponúka ako dar, bez peňazí a bez platenia. Izaiáš 55,1. Stačí vystrieť ruku a uchopiť to. Pán hovorí, ak sú vaše hriechy ako šarlát, môžu zbelieť na sneh, ak sú červené ako purpur, môžu byť ako vlna. Izaiáš 1,18. A dám vám nové srdce a nového ducha dám do vášho vnútra, odstránim to kamenné srdce z vášho tela a dám vám srdce mesité. Ezechiel 36,26. CK 34,2. Vyznal si svoje hriechy a v srdci si sa ich zriekol. Si rozhodnutý odovzdať sa Bohu. Choď teda k Nemu a pros ho, aby zmil tvoje hriechy a dal ti nové srdce. Ver, že on to urobí, pretože to zasľúbil. Ježiš za svojho pozemského života učil, že dar, ktorý nám Boh zasľubuje, musíme príjmať vierou a vtedy je náš. Ježiš uzdravil ľudí z rôznych chorôb, keď uverili v jeho moc. Pomáhal im v tom, čo mohli vidieť, a tým prebúdzal v nich dôveru, aby sa spolahli na neho aj v tom, čo vidieť nemôžu. Tak ich privádzal k viere, že má moc odpúšťať hriechy. Jasne to povedal pri uzdravený človeka postihnutého porážkou, ale aby ste vedeli, že syn človeka má moc odpúšťať hriechy na zemi, povedal ochrnutému, vstaň, vezmi svoje lôžko. A choď domov. Matúš 9,6 Takisto hovorí evanielista Ján, keď píše o kristových divoch, ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Kristus, Syn Boží a veriac, aby ste mali život v jeho mene. Ján 20,31. CK 34,3. Z jednoduchej správy písma o Ježišovom uzdravovaní chorých sa môžeme niečo dozvedieť aj o tom, ako veriť v neho, keď ide o odpustenie hriechov. Sledujme príbeh ochrnutého pri Betezde. Úbohý trpiteľ bol bezmocný, už 38 rokov nepohol údmy. Ježiš mu však predsa prikázal, vstaň, vezmi svoje lôžko a choď domov. Tento chorý človek mohol povedať, pane, ak chceš, uzdrav ma, posluchnem tvoje slovo. Nie, on uveril Kristovmu slovu. Veril, že je uzdravený a v tom okamihu sa aj pohol. Chcel chodiť, a chodil. Konal podľa Kristovho slova a Boh mu dal moc. Bol uzdravený. CK 35,1 Takisto si aj ty v moci hriechu. Nemôžeš odčiniť svoje už spáchané hriechy. Nemôžeš si zmeniť srdce a stať sa svetým. Boh však sľubuje, že to všetko pre teba vykoná prostredníctvom Krista. A ty veríš tomuto sľubu. Vyznávaš svoje hriechy a odovzdávaš sa Bohu. Chceš mu slúžiť. Len čo to urobíš, Boh splní slovo, ktoré ti dal. Ak veríš zasľúbeniu, ver, že ti odpustil a očistil ťa, Boh svoj sľub splní a ty si uzdravený práve tak, ako keď Kristus dal ochrnutému moc chodiť, len čo ten uveril, že je uzdravený. Ak veríš, je to tak. CK 35,2 Nečakaj, kým pocítiš, že si uzdravený, ale povedz, verím tomu, je to tak, a to nie preto, že to cítim, ale preto, že to Boh zasľúbil. CK 35 35,3. Ježiš povedal, verte, že dostanete všetko, za čo sa modlíte a za čo prosíte. Budete to mať. Matúš 11,24. Toto zasľúbenie však platí iba vtedy, keď budeme prosiť podľa Božej vôle. Božou vôľou však je očistiť nás od hriechu, urobiť nás Božími deťmi schopnými žiť svetým životom. Môžeme teda prosiť o tieto požehnania a veriť, že ich dostávame, ale aj ďakovať Bohu, že ich už máme. Prednostne smieme ísť k Ježišovi, dať sa očistiť a potom stáť pred zákonom bez hamby a výčitiek. Nie to teda už odsúdenia tým, čo sú v Kristovi Ježišovi a nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Rimanom 8,1. CK 35,4. Nie si teda svoj, lebo si kúpený za veľkú cenu. Vykúpení ste boli nieporušiteľnými vecami, striebrom alebo zlatom, ale drahou krvou nevinného a nepoškvrneného baránka Krista. 1. Petra 1,18.1.9 Týmto jediným skutkom viery v Boha Duch Svetý roznietil v tvojom srdci nový život. Si ako novorodeniatko v Božej rodine a On ťa miluje, tak ako miluje svojho syna. CK 36,1. Keď si sa odovzdal Ježišovi, neustupuj späť, nevzdiaľuj sa od Neho, ale dennodenne hovor, patrím Kristovi, odovzdal som sa Mu. Pros ho, aby ti dal svojho ducha a aby ťa chránil svojou milosťou. Ako sa odovzdaním Bohu a vierou v Neho stávaš Jeho dieťaťom, tak máš v ňom žiť. Apoštol vraví, ako ste prijali Krista Ježiša, pána, v ňom žite. Kološanom 2,6 CK 36,2. Niektorí ľudia si myslia, že najprv musia obstáť v skúške a tým dokázať pánovi, že sa zmenili, a len potom môžu prosiť o jeho požehnanie. Oni však smú o toto prosiť už teraz. Vo svojich slabostiach potrebujú pomoc Kristovho ducha a jeho milosti, inak nemôžu odolať zlu. Ježiš nás rád príjme takých, akí sme, hriešných, bezmocných, závislých. Smieme prísť vo všetkej svojej slabosti, nerozvážnosti, hriešnosti a kajúcnemu padnúť k nohám. Objať nás náručím lásky, obviazať nám rany a zbaviť nás každej nečistoty, to patrí k jeho sláve. CK 36,3 Práve tu sa však tisíce dopúšťajú rovnakej chyby, neveria, že Ježiš im odpúšťa osobne, jednotlivo. Neberú Boha za slovo. Tí, čo splňajú podmienky, majú prednosť poznať sami na sebe, že odpustenie je zadarmo ponúknuté za každý hriech. Nepochybujte teda, či Božie zasľúbenia platia aj pre vás. Sú pre každého kajúcneho hriešnika. Prostredníctvom slúžiacich anielov Kristus dáva moc a milosť každému veriacemu človekovi. Nikto nie je taký hriešný, aby v Ježišovi, ktorý zomrel za nás, nemohol nájsť silu, čistotu a spravodlivosť. Kristus chce ľudí zbaviť hriechom poškvrnených a znečistených šiat a zaodiať ich čistým rúchom spravodlivosti. Nabáda ich teda k životu a nie k smrti. CK 36,4 Boh nezaobchádza s nami ako jeden smrteľník s druhým. Zmýšľa o nás láskavo a súcitne. Hovorí, nech bezbožný opustí svoju cestu a muž neprávosti svoje myšlienky a nech sa obráti k Hospodinovi, aby sa zmiloval nad ním, k nášmu Bohu. Lebo on hojne odpúšťa. Zotriem tvoje priestupky z ťa oblak a tvoje hriechy ako mračno. Izaiáš 55,7, 44,22. CK 37,1. Lebo nemám záľubu v smrti toho, kto musí zomrieť, znie výrok hospodina, pána. Obráťte sa a budete žiť. Ezechiel 18,32. Satan je pripravený olúpiť veriaceho o istotu Božej prítomnosti. Chce uhasiť každý záblesk nádeje a zamedziť prístup každému lúču svetla k človekovi. Nesmieš mu to však dovoliť. Nepočúvaj pokušiteľa, ale povedz, Ježiš zomrel, aby som mohol žiť. On ma miluje a nechce, aby som zahynul. Mám súcitného nebeského otca, a hoci som sa prehrešil proti jeho láske a premárnil som jeho požehnania, predsa vstanem, pôjdem k svojmu nebeskému otcovi a poviem, oče. Zhrešil som proti nebu a proti tebe a nie som už hoden menovať sa tvojim synom, príjmi ma ako jedného z nádeníkov. V podobenstve sa dočítaš, ako bol tento márnotratník prijatý keď bol ešte ďaleko, uzrel ho otec, zľutoval sa, pribehol, padol mu okolo krku a vyboskával ho. Lukáš 15,18-20 CK 37,2 No ani toto nežné a dojímavé podobenstvo nestačí na vyjadrenie nekonečného súcitu nebeského Otca. Pán oznamuje ústami svojho proroka, miloval som ťa väčšnou láskou. Preto som ti tak dlho zachoval milosť. Jeremiáš 31,3. Kým je hriešnik ešte ďaleko od otcovského domu a v cudzej zemi utráca svoj majetok. Otcovo srdce túži po ňom a každá v duši človeka prebudená túžba po návrate k Bohu je len nežným napomínaním od Ducha Svetého, ktorý povzbudzuje, prosí a priťahuje tuláka k otcovmu láskavému srdcu. CK 37,3. Môžeš ešte pri toľkých zasľúbeniach písma pochybovať. Môžeš si myslieť, že keď úbohý hriešnik túži po návrate, dychtí po odpustení svojich hriechov, Pán ho tvrdo odmietne a nedovolí mu prísť a kajúcne padnúť k jeho nohám. Preč s takými myšlienkami? Nič ti nemôže škodiť viac než takáto predstava o našom nebeskom otcovi. On nenávidí hriech, ale miluje hriešnika a v Kristovej osobe dal sám seba, aby všetci, ktorí chcú, mohli byť zachránení a v kráľovstve slávy mali väčší život. Ani by sa to už nedalo mocnejšie a nežnejšie, než tak, ako sa on rozhodol vyjadriť nám svoju lásku. Hovorí, či zabudne žena na svoje nemluvňa a nezľutuje sa nad synom, ktorého zrodila. Keby aj oni pozabudli, ja na teba nezabudnem. Izaiáš 49,15 CK 38,1 Ak pochybuješ a máš strach, nezúfaj, pretože Ježiš žije, aby sa za nás prihováral. Ďakuj Bohu za dar jeho drahého syna a pros, aby jeho smrť za teba nebola márna. Duch ťa nabáda dnes a ty smieš ísť k Ježišovi a smelo ho žiadať o požehnanie. CK 38,2 pri čítaní zasľúbený pamätaj, že sú výrazom nevýslovnej lásky a zľutovania. Veľké srdce väčšnej lásky sprevádza hriešnika bezmedzným súcitom. V ňom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov. Efeským 1,7. Áno, len ver, že Boh je tvojím pomocníkom. On chce v človekovi obnoviť svoj mravný obraz. Keď k nemu prichádzaš s význaním a pokáním, on prichádza k tebe s milosrdenstvom a odpustením. CK 38,3